Na programe RTVS Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić mal dnes stretnutie s veľvyslancami Belgická a Kuvajtu v Srbsku, ktorým končí funkčné obdobie na poste veľvyslancov a chceli sa s prezidentom rozlúčiť. Belgický veľvyslanec Kun Adam prízvukoval, že jeho krajina aj naďalej bude podporovať eurointegráciu Srbska a politiku mieru a stability v regióne. S Vučićom hovorili aj o globálnej situácii a o potrebe spolupráce, ktorá sa týka aktuálnych vízií v oblasti energetiky. Prezident dnes telefonicky hovoril aj s maďarským premiérom Viktorom Orbánom. Shodli sa, že obe krajiny sa budú vzájomne podporovať a spoločne budú čeliť všetkým výzvam. Hovorili aj o migračnej kríze a aktuálnych regionálnych aj globálnych témach. V Tirane dnes pokračovalo stretnutie medzivládnych skupín a hospodárskych komôr štátov iniciatívy Otvorený Balkán. Zamerali sa najmä na riadenie a rýchlu reakciu v prípade katastrof a nehôd, nedostatku potravín a energetickej krízy. Predstavitelia Srbska, Severného Macedónska a Albánska sa zhodli, že výzvou a prioritou bude zabezpečiť dostatok potravín v prípade svetovej krízy a preto tieto tri krajiny vytvárajú mechanizmy vzájomnej pomoci. Ďalšou prioritou je regionálne energetické prepojenie, zvýšenie energetických kapacít a bezpečné stabilné zásobovanie energiou. Občanom Srbska bolo podelených všetkých 200 000 štátnych poukážok na dovolenku v Srbsku, ktorých hodnota je po 15 000 dinárov, zverejnilo dnes ministerstvo turizmu. Ministerka Tatiana Matičová potvrdila, že dnes bola vydaná posledná poukážka a že najžiadanejšími lokalitami sú Sokobaňa, Vrňačka Baňa, Zlatýbor, Gornia Trepča, Prolom Baňa či Lukovská Baňa. Inštitút verejného zdravia Srbska zverejnil informáciu, že aj v našej krajine sú už potvrdené prípady nakazenia tzv. Opičími kiahňami. Ide zatiaľ o 10 prípadov, z toho 8 je evidovaných na území Belehradu a 2 prípady vo Vojvodine. Nakazení sú muži vo veku od 27 do 44 rokov. Je vypísaná verejná výzva na prihlásenie sa za kandidáta na zapisovateľa pre blížiace sa sčítanie obyvateľstva, domácnosti a bytov v našej krajine v roku 2022. Všetci, ktorí majú záujem byť zapisovateľmi, môžu sa prihlásiť prostredníctvom elektronickej prihlášky na stránkach www.stat.gov.rs alebo popis 2022.stat.gov.rs. Podmienkami sú občianstvo Srbska, trvalé alebo prechodné bydlisko v Srbsku, minimálne 18 rokov, dosiahnuté aspoň štvoročné stredné vzdelanie a čistý trestný register. Ďalej je potrebné, aby kandidát ovládal prácu s počítačom, MS Office a internet, vopred prebehne aj testovanie a je tu potrebné mať možnosť používať vlastný počítač a mať prístup na vlastný internet. Verejná výzva je otvorená do 5. augusta do 20. hodiny. Všetky bližšie informácie sú dostupné na spomínaných stránkach. Včera sa v Starej Pazove v chráme svätého Iliu konalo podujatie s názvom Svetoilijské letné noci, v rámci čoho bola odohraná monodráma Milunka Savič. Túto rolu Milunky stvárnila herečka Vesna Stankovičová a stvárnila vlastne postavu našej najväčšej hrdinky v čase vojen na týchto priestoroch. Publiku sa predstavenie veľmi páčilo, čo dali najavo silným potleskom. Podujatie Svetoilijské letné noci sa koná už druhý rok po sebe v spolupráci s chrámom svätého Iliu, strediskom kultúry Stará Pazova a obce Stará Pazova. Ženská volejbalová juniorská reprezentácia Srbska je na Slovensku v Banskej Bystrici na 16. ročníku Európskeho olympijského festivalu mladých 2022 a tu odštartovali víťazstvom. Včera večer v prvom kole B skupiny zvíťazili naše hráčky nad Talianskom 3-1 po setoch 12-25, 25-22, 25-19 a 25-13 po 85 minútach hry. V juniorskej reprezentácii sú aj dve hráčky z klubu Omladina cez Nových Bánoviec, Una Vajagičová a Iva Šučurovičová. Od piatka do nedele sa v Dome futbalu v Starej Pazove bude konať medzinárodný futbalový turnaj s názvom Ilidanský Cup 2022. Na turnaji sa zúčastnia FK Jednota Stará Pazova, FK Radničky Nová Pazova a OFK Dunajská Lužná z 3. ligy zo Slovenska. Turnaj sa otvorí v piatok zápasom medzi Radničkým a Jednotou, v sobotu sa stretnú Dunajská Lužná a Radničky a v nedeľu Dunajská Lužná a Jednota. Všetky zápasy začínajú o 19. hodine. Turnaj zastrešuje
završila obec Stará Pazova a je to súčasťou podujatia Dni obce Stará Pazova 2022. Vstup počas týchto dní bude do Domu futbalu bezplatný. V stredu stále jasno, teplo, sucho. Hodnoty na teplomeri od minimálnych 18 stupňov ráno po 32 stupňov cez deň a mierny vietor k nám zafúka zo severozápadnej strany. Aj nasledujúce dni sucho a horúco. Anna dnes a Marta zajtra. To sú mená vo vojvodinskom meninovom kalendári. Dámy, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.